čau, som gay, Leo gay, som gay, Leo gay, všetci gay, hej. Keď vchádzam do tunela, uvidíš si chlpy stojace, ukážem ti ako sa strieľa z pušky. Zacítiš vôňu geov, keď idem do tunela, uvidíš, že sa ti to páči, nevieš, je to dobré alebo zlé. Cíť to na chrbte i na ryti, ukážem ti ako sa to robí, zahráme Fortnite Fall Guys, ukážem ti ako byť gay. Ak si gay, ale nemáš chlpatý, nie si gay. Gay si len, keď máš chlpatý. Som gay a mám chlpatý, starka pečie koláče, ukáž mi tie koláče, či sú dobre na lege. Viem, že tu chceš repovať, ale tu sa to nesmie, tu som len ja, Mr. Reaper, hej, ak nie si gay, máš peniaze, na vstupenku stojí to 1300 €. Čau.